Ahojte priatelia, moje meno je Vierka Švrcnosť a ja vás vítam u ďalšieho chemického videa. Dnes na začiatku videa vám dám rovno hádanku. A hádanka znie, nevidíte ho a prečo je tu? Pozor, nie je to kameraman. Čo to je? Vo fľaši sa nachádza vzduch. Vzduch je plynná látka. Vzduch ako plynnú látku nedokážeme vidieť, no dokážeme ho skúmať. Napríklad, keď fúknete do ruky, cítite vzduch. Takisto, keď sa napríklad začnete ovievať knihou, cítite pohybujúci sa vzduch. Vzduch nám niekedy pomáha, inokedy nám prekáža, inokedy nám urýchluje našu jazdu a niekedy nám ju brzdí. Vzduch sa nachádza aj v tejto fľaši, pretože vzduch je všade okolo nás. Vzduch je tvorený zo zmesi plynov bez farby a bez zápachu. 78% vzduchu tvorí dusík a kyslík tvorí 21% vzduchu. Ideme si dokázať to, že v tejto fľaši sa nachádza vzduch. Vzduch je zmes viacerých plynov. Potrebujeme ho k životu my, zároveň aj každá rastlina a každý živočích. Pohybujúci sa vzduch na nás tlačí a tlačí na všetko, čo mu stojí v ceste. Šuchoce napríklad listím a dvíha šarkany. Našu zem obklopuje asi 2000 km vysoká vrstva vzduchu. Hoci je vzduch ľahký, táto pokrývka tlačí na všetko na zemskom povrchu silou, ktorá sa vyrovnáva stĺpcu vody vysokému 10,4 metre. Túto ťarchu si my ako ľudia však neuvedomujeme, pretože vzduch na nás tlačí rovnako zo všetkých strán a kvapaliny v našom tele vytvárajú protiklad. Atmosférický tlak je nižší vo vyšších nadmorských výškach, napríklad v lietadle, ktoré letí vo výške 16 km, dosahuje iba desatinu hodnoty, aká je na Zemi. Tlak vzduchu je našim dobrým pomocníkom, napríklad pri pneumatikách aut, napumpované vzduchom a tlakom sú pevnejšie a sú pružné a tlmia nárazy na cestných nerovnostiach. Rozdiely tlaku využívame aj pri premiesňovaní. Napríklad uvediem jeden príklad. Určite ste pili slamkou limonádu. Keď pijete limonádu slamkou, využívate vaše plúca ako pumpu, aby ste znížili tlak vzduchu nad kvapalinou v slamke. Vyšší atmosférický tlak mimo nej vytláča malinovku do... V tejto fľaši sa nachádza vzduch, čo je úplne logické. Použili sme klasickú plastovú fľašu, jej hrdlo sme utesnili plastelinou a používame takýto malý lievik. Ideme dokázať to, že vo fľaši sa nachádza vzduch. To znamená, že tam budeme liať z tejto kadičky obyčajnú čistú vodu. Keď začneme liať vodu, tak voda nám bude zostávať na povrchu, alebo teda v lieviku, vidíte? A postupne musí prechádzať dole. Keď zostane, zostáva v lieviku a až postupne, keď vytlačí sa vzduch z fľaše von, sa dostáva voda dovnútra. Takže jednoducho musíme chvíľku počkať, kým nám prejde. Pretože musí sa ten vzduch vo fľaši, ktorý sa nachádza, dostať von, aby uvoľnil priestor. Takže voda musí vytlačiť jednoducho vzduch von. Takže môžeme prilievať a vidíte, že vlastne voda zostáva v lieviku a až postupne ide dole. My si to ale môžeme urýchliť. Urýchlíme to tým, že napríklad pichneme špajdlou do tej plasteliny, čím vytvoríme priestor v tom hrdle a vzduch bude vychádzať tým hrdlom, tou plastelinou, von a voda bude rýchlejšie liesť dole. Tiec dole. Takže nalejeme vodu. Voda nám tam zostáva. Prepichneme. Napríklad tu. Pustili sme vzduch. Pustili sme priestor, by som povedala. Dole a voda pretieka dole. A teraz, keď budeme dávať vodu, tak voda nám automaticky už pretieká dole a nezadržuje sa v lieviku. Týmto pokusom sa snažíme dokázať to, že vzduch zaberá určitý objem. Takže použijeme klasickú čistú vodu z vodovodu, jej chemický vzorec je H2O. Nalejeme si vodu do takéto sklenenej misky. Tuto plastovú nádobku používame preto, že nechcem, aby sa nám voda vyliala všade na tento stôl. Suchú, je naozaj suchá, môžete sa pozrieť. Suchá tkaná vreckovka a kadička. Suchú tkanú vreckovku napcháme na dno tejto kadičky. Napcháme na dno kadičky. Je suchá, naozaj je suchá. No a teraz ideme urobiť to, že všade okolo nás a aj v tomto priestore sa nachádza vzduch ako plynná látka. Ideme potvrdiť to,
že vzduch zaoberá objem. To znamená, že to ideme ukázať si. Uvidíme, možno to nie je pravda. Otočíme kadičku hore dnom a ponoríme ho do vody. To, čo sa stalo, je, že voda sa nám vlastne vytlačila von z tohoto pohára, pretože jej tu bolo dostatok, vplyvom toho, že my sme pridali nejakú látku do tejto nádoby s vodou. A teraz tú kadičku so suchou vreckovkou vyťahneme znovu von a pomaly vyťahneme vreckovku. Čo sa stalo? Kadička je mokrá po vode, pretože bola namočená do vody, ale vreckovka je suchá. Vreckovka je komplet, celá a je suchá. Stalo sa to, že v tejto kadičke bola vreckovka napchatá, ale bola napchatá na svojom dne. V vnútri kadičky sa nachádzal určitý objem vzduchu. Keď sme ho otočili hore dnom a išli postupne dole, ten vzduch, ktorý sa tu nachádzal, jeho objem, vytlačil kvapalinu von a tá nám následne vyšplechla. Tým, že sa tam nachádzal vzduch a objem vzduchu, nám suchá handrička zostala. Pretože voda sa nedostala priamo ku dnu, alebo teda k spodku tej kadičky a potom vreckovka mohla zostať suchá. Týmto pokusom sme potvrdili fakt, že vzduch zaberá objem. Pokračujeme v našom pokuse ďalej. Okrem toho, že sme si teda už povedali, že vzduch je plynná látka, že vzduch zaoberá akýkoľvek objem, ktorý mu dáme, aj napríklad ten objem našej fľaši, zároveň sme si povedali aj to, že vzduch zaberá objem, pretože nám zostala vreckovka v rukách suchá, a vieme aj to, že vzduch má určitú hmotnosť ako plynná látka, to sme potvrdili tými balónikmi, tak dokážeme aj to, že vo vzduchu sa nachádza zmes plynov. 78% je tam dusíka, 21% je tam kyslíka. To, že sa tam nachádza práve kyslík, ideme dokázať veľmi jednoduchým chemickým pokusom. Obyčajný kahanček použijeme, tento je voňavý. Zapálime tento kahanček. Tým, že ho zapálime, on začne horieť. Jeho knot. V strede plamenia je teplota až 1200 stupňov. My sme tento kahanček zapálili. On horí, pretože všade okolo neho, v tomto priestore, aj všade inde, sa nachádza vzduch, ktorý obsahuje kyslík. A kyslík je látka, ktorá podporuje horenie. To znamená, že v prítomnosti kyslíka nám veci horia. Takže v prítomnosti kyslíka nám veci a rôzne látky horia. To znamená, že tento kahanec horí. Lenže, keď ho prikryjeme napríklad takouto kadičkou, ktorá má v sebe určitý objem vzduchu, hej, toto všade sa nachádza vo vnútri vzduch, my ho prikryjeme, to znamená, že znemožníme prístup kyslíka a môžete vidieť, že postupne kahanec hasol. Znovu kahanec môžeme zapáliť. Kahanček zapálime. Hop. Kahanček zapálime. Začne horieť. Dáme prístup vzduchu, teda prístup kyslíka. Normálne nám horí. Áno. A keď zavrieme kadičkou, sprístupnenie vzduchu mu znemožníme, teda znemožníme aj prístup samotného kyslíka. A bez prístupu kyslíka látky, alebo teda rôzne iné veci, rôzne veci, ktoré horia, obyčajne bežne, nám prestávajú horieť, pretože sa nám minul všetok kyslík, ktorý sa v tomto objeme kadičky nachádzal. Predchádzajúcim pokusom sme sa dopracovali k tomu, že vzduch zaberá určitý objem. Vzduch má aj hmotnosť. Konkrétne 1 liter vzduchu má približne 1 gram hmotnosti. Dokážeme to takouto špajdlou, na ktorú sme si nafúkali rovnaké balóniky. Špajdli sme v strede umiestnili takúto tkaničku. Vyrovnáme si rovnováhu. Vidíme. A použitím špendlinka praskneme balónik. Ktorý pravý, ľavý, je to úplne jedno. Keď praskneme balónik, uvidíme, čo sa bude diať. Takže ideme na to. 3, 4.
máte fail. Tak nič. Ešte raz. 3, 4, 3. Ah, bože, vôbec som sa nezlekla. Udialo sa to, že praskol nám tento balónik. To znamená, že vzduch ako plynná látka sa dostala všade sem do priestoru. Takže sa rozptýlila, pretože dokáže zaoberať akýkoľvek objem, ktorý jej dáme. Teda ten vzduch zabral celý objem. A naša rovnováha sa poškodila, porušila. A tým sme potvrdili vlastne to, že vzduch má určitý objem. Konkrétne 1 liter vzduchu má 1 gram hmotnosti. Preto nám balónik, ktorý je stále nafúkaný, klesol ku dnu. Tým sme potvrdili, že vlastne vzduch má hmotnosť. Chceme ho pichnúť? Chceme. Zase nič? Počkať. Zase nič. Nejaké divné balóny to boli. Tak, a sme v závere dnešného videa. Som rada, že ste to prežili vy a ja a že ste to dopozerali až do konca. V dnešnom videu sme si zodpovedali alebo prišli sme na riešenie Hanaky, ktorú som dala na začiatku, že nevidíš ho a predsa je tu. A nie je to kameraman, ktorý sa nám do tohto videa nejakým spôsobom zapojil. Pozrite a prehrajte si to dozadu. Ale je to vzduch. Vzduch je teda plynná látka, ktorá sa nachádza všade okolo nás, ktorá má určitý objem, má určitú hmotnosť a dokážeme ho skúmať, dokážeme ho cítiť, aj keď ho nevidíme. To je z mojej strany všetko, ja sa na vás teším už v ďalšom videu. Moje meno je Vierka 16 a nezabudnite, že video je súčasťou blogu, takže aj zabudnite na link, ktorý dávam do popisu tohoto videa. Ak sa vám video páčilo, neváhajte ho zdieľať, začnite odoberať, alebo dajte jednoducho, páči sa mi to. Ja sa s vami ľúčim a teším sa na ďalšie video.